A čo máš, čo prestreté pre jedného? Lebo tu so mnou žije Ferry. A kto to je? Duch. Vypadla elektrika. No to musel byť Ferry. Ja úprimne verím týmto veciam, neberem to na ľahkú váhu. Roman sa bál. Najväčší chlap a najväčší posera. Duch Ferry naozaj existuje. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.